hlavne tá naša časť, tá je tak trošku, by som povedala, ako zabudnutá. Banská Hodruša, takže neviem, tam je toho dosť, čo naprávať. Trebárs tá cesta, to je úplne, hlavne čo sa týka od Mikulajštvolní hore vyššie, to je absolútne. A celkové, taká by som povedala, zabudnutá, úplne zabudnutá časť. A čo vám tam chýba? Nejaké podujatia? Dá sa povedať aj podujatia, ale to už asi ani nie je pre koho tam robiť. Všetko sa sústreďuje dole na Kyslu, no ale tak to je asi normálne, keď je tam viac ľudí ako hore. No, všetko sa deje, dá sa povedať, dole. Hlavne také, ten vodovod by sa mohol ako vyriešiť, možno tá cesta, no, tie bočné uličky a také niečo vlastne. Hodruša ťažko povedať, že je zabudnutá časť, pretože sa tam, aj tam budujú niektoré veci. Čo sa týka, získali sme finančné prostriedky z Ministerstva kultúry na obnovu klopačky, dal sa vysvietiť kostol, trojica, klopačka, takže skôr tú Hodrušu smerujeme na ten turistický ruch, kde vlastne sa budujú aj nejaké naučné chodníky. Samozrejme, že cesty sú v takom stave, ako sú, nie len v Hodruši, ale takisto aj v Dolných Hámroch a takisto aj na Kopaniciach, pretože treba si uvedomiť, že naša obec má 40 km vlastných komunikácií a o tie sa treba starať nie len týmto spôsobom, že asfalty, ale takisto je potrebná aj zimná údržba. A čo sa týka vodovodu. Vodovod, ktorý sme dobudovali, je len pre určitú časť. Pani, kde býva, tam vlastne vodu zabezpečuje stredoslovenská vlastne vodárenská spoločnosť Veolia a vlastne tie potrubia, ktoré sú tam z Veolie, sú už dosť, neviem, či majú 50 a viac rokov, takže sú v takom stave, ako sú. My sme vlastne vybudovali vodovod, ktorý je obecný, z Mikuláštvolne a niektorí, ktorí sa v výškule nachádzajú nad týmto vodovom, sú zásobovaní z iného zdroju, ktorú prevádzkuje Veolia. Ešte kým sme teda pri tom vodovode, máš nejaký urobený prieskum, že koľky nie sú pripojení na žiadny z týchto vodovodov, že majú, alebo teda musia mať vlastný zdroj? Vlastne vodovod ako taký je po, ako my to máme, po Tergotňu, potom z Mikuláštvolne je tá súčasť, ktorá je zásobovaná po Hodruské námestie od Mikuláštvolne. A ostatní ľudia, ktorí sú, tak sú zásobovaní z vlastných studní. Je to ešte dosť. V lani sme začali robiť štúdiu, ako by bolo možné týchto ľudí zásobiť pitnou vodou, len je to trošku problém, pretože chceli sme to viesť popri hlavnej ceste až smerom k námestiu a zatiaľ je pripravovaná štúdia využiteľnosti, ako by to bolo možné poriešiť a aké finančné náklady by to stálo a koľko vlastne potenciálnych ľudí by sa napojilo na tento vodovod. Mm-hmm. No a keďže je tá štúdia, tak koľko? Ešte nie je dokončená tá štúdia. Štúdia sa spracováva vlastne s firmou Hydroteam, takže z Bratislavy, takže práve, že to robia. Ja som vlastne vyšpecifikoval v mapách, ktoré domy by sa teoreticky mohli napojiť, pretože z projektov Európskej únie sa môžu len domácnosti napájať, nemali by sa komerčné ako zariadenia napájať, neboli by to oprávnené náklady. A chalupy? Chalupári, chalupári môžu, ale komerčné ako také nejaké závody alebo nejaké hotely alebo penzióny, ktoré sú na komerčnej báze, nie, ale chalupy ako sú chalupári, ktorí sem dochádzajú, tam by nemal byť problém podľa vyjadrenia. Mm-hmm.
Dobre, takže to je vodovod, takže robíte na ňom, tak by sa to dalo? Robíme na, vlastne momentálne, ako som povedal, na tej štúdii. No a prejdeme teda na tie cesty, čo s tými, všeobecne teda nemusím len tú hornú hodrušu, ako cesty, povedal, 40 km. Vlastne riešime takým spôsobom, že postupne z vlastného rozpočtu dávame, lebo vravím, to nie je jediná cesta, ktorá je v stave, ale sú oveľa, oveľa horšie cesty, ktoré je potrebné riešiť a nejde len, a treba si zvážiť aj to, nevravím, že nebudeme robiť aj cesty k jednému domu, ak je to potrebné, len treba si uvedomiť, že niektoré cesty sú vo vlastníctve obce, niektoré sú vo vlastníctve Lesov Slovenskej republiky, ktoré sa nachádzajú v extraviláne a tie vlastne my nebudeme alebo ani nemôžeme riešiť. Koľko tak spravíte ročne kilometrov alebo stovák metrov asfaltu? Je to rôzne, ťažko teraz povedať, koľko je to metrov, koľko je to kilometrov. Zhruba v Lani sme spravili cesty za, ja neviem, asi 15 000 eur. To je koľko prepočítanie na metre, desiatky, stovky metrov. Je, dá sa to presne pozrieť z faktúr, ale z hlavy to neviem presne zadefinovať, pretože nemôžem povedať, koľko metrov je to ciest, pretože cesty sa robia na štvorcové metre, lebo niektorá cesta má rozmery 4 metre, a niektorá má predpísaných 7 metrov, takže môžeme sa baviť o štvorcoch, ale a dá sa aj o dĺžkach. Ale konkrétnej cesty. No, sú konkrétne cesty. Kašivárova sa robila, Špicipiarek sa robil, k novému sídlisku sa robili úplne nové koberce a potom výsprávky sa robili na Kopaniciach. V Hodruši sa robili výsprávky smerom na Cintorín. Takže takýmto spôsobom sa riešia cesty. Tam, kde je ešte možnosť spraviť výsprávky, tak sa robia výsprávky. A tam, kde už je nový koberec, ale všetko je to o financiách. Máte naplánovaný aj tento rok? A kde? Tento rok sú tiež naplánované nejaké aj výsprávky, aj nejaké nové cesty. Je potrebné spraviť niečo na Kopaniciach, pretože cesta medzi dedinou a dvomkami je vlastne miestna komunikácia, nie je to štátna cesta. Tam je cesta v dezolátnom stave. Potom sme chceli riešiť cestu smere Cintorín Dolné Hamre, len tam sa nemôžeme pohnúť, pretože je tam zastaralé potrubie z Veolie a ako náhle by sme spravili cestu a pustili tam vibračné valce, čo sa nám stalo aj teraz, v Lani sme spravili cestu, už máme rozkopanú na niektorých miestach, pretože to potrubie praská, máme žiadosť, aby to potrubie Veolia vymenila a až potom budeme riešiť komunikáciu. Niečo sa pripravuje v Banskej Hodruši a vysprávky prakticky po celej dedine. No, pani tam ešte teda narazila na kultúru, aj keď si teda viac menej sama odpovedala, že teda narážka, že viac sa toho koná v dolnej časti, v Hamroch teda. Kultúru ako v Banskej Hodruši je ťažko robiť, poviem tak, ako je, pretože pár akcií, čo tam boli, ale to boli už dávnejšej, príde 5, 6, 10 ľudí. A po druhé, nie je to tam, kde robiť. Či je to verejné priestranstvo, aj to miesto, kde sa robil vlastne Petropavlovský turnaj vo fotbale, je už v súkromných rukách. A vravím, nie je to momentálne, kde tam vlastne robiť a ani s kým. Pretože záujem, čo sa týka z hornej časti, je, sú tam vlastne a chodia chlapci vystupovať, aj sa volajú hodruskí heligonkári, takže s nimi spolupracujeme dosť často a takisto aj z detí zo súboru Úsmev chodia do Hodruše vystupovať na stávanie mája a na tieto akcie tam chodia. Len takisto vravím, či je to v hornej, dolnej časti, chodí málo ľudí a celé leto sa niečo deje a potom po lete sa dozviete, že sa vlastne nič nedieje. A
Takisto máme teraz ďalší nový súbor, ktorý sa založil na Kopaniciach, takže tam vlastne dospelé ženy a asi traja chlapci chodia vystupovať pravidelne. A vystupovali, pokiaľ viem, aj v Banskej Hodruši a chodia už teraz skoro po celom Slovensku. Posledne boli niekde pri Nových Zámkoch v Bánove.